Čo ľudia, toto je multiplayer Monstercraft, takže tu sú pravidlá, neporušovať ich. Toto je spawn, potom ideme do mesta, tu je Nether portál, tu je XP farma, tu je admin shop, tak to nejak vyzerá. Čo z toho. Potom zabíjaním mobov si zarobíte, toto je, neviem čo je, to postavil nejaký admin. To je portál do endu, to je varbiedlo, tak pozerajte. Zabijete, dostanete 2 doláre. Máte trh, to si môžete kúpiť za 500 dolárov jedno takéto a tam si môžete urobiť shop. Vlastne napríklad tento Black Angel. Potom tu máte warpy, arena enchant a tak ďalej. Tu potom je voľný build, tu je všetko voľné, okrem hackov. A keď sa odportujete z boja, tak máte ban na 4 hodiny. No to je asi všetko, tak sa lúčim, v druhom diele bude ako postaviť Eiffelovku.